Prejdeme k samotnému výsevu. Aký je postup? Postup je následovný. Vytvoríme si veľmi kvalitné výsevové lôžko. Výsevové lôžko je vlastne sled úkonov pri spracovaní pôdy. To znamená kultivácia, vyhrabanie, odstranenie nečistot, vytvorenie pôdneho profilu, do ktorého tie jednotlivé semienka zapracujeme. Pôda by nemala byť veľmi kyprá, aby nám na pozemku povrch nesadal. Do tohto povrchu potom zapracujeme trávne osivo. Nie rukou, ako sa to bežne robí, tam nevieme zabezpečiť rovnomernosť výsevnej dávky, ale pomocou výsevných vozíkov alebo trávnej sejačky. Pozerám, že to sú štrbinové vozíky, to znamená, že vysype sa osivo, podľa, predpokladám, priloženého návodu pri každom osive, ktorý by mal byť, zvolíme výsevovú dávku, tá býva asi v akom rozmedzi? Býva to v rozpätí podľa typu osiva okolo 30 až 40 gramov na meter štvorcový. Čiže pre lepšiu predstavu je to 3 až 4 kg na 1 ár. Keď je človek, ktorý robí výsev, začiatočník, je vhodné, že zvolí polovičnú dávku a vysejú jedným smerom a potom kolmo na ňu vyseje zvyšok výsevnej dávky. Tým zabránime tomu, aby tam vznikali miesta, ktoré sú nevysiate. Existuje nejaká jednoduchá pomôcka na to, aby sme si vedeli odhadnúť, že áno, teraz mi to sype veľa toho osiva, alebo mi ho sype príliš málo? Môžeme si spraviť tzv. Kalibráciu tým, že na rovný čistý povrch alebo na fóliu, ktorú natiahneme na ten povrch, na nejakú jednotku plochy, napríklad 10 metrov, vysejeme na skúšku osivo v dávke, ktorú si predstavujeme, že by mala byť správna. Potom si takýto výsevok zvážime a buď pridáme alebo uberieme na zariadení, na vozíku, ktorý nastavujeme dávku. Existuje aj iný spôsob? Áno, je tu ešte jednoduchšia možnosť a to zakúpiť si výrobok, ktorý má už priamo na obale uvedenú hodnotu nastavenia výsevnej štrbiny. Mnoho výrobcov trávneho osiva uvádza hodnotu nastavenia výsevného vozíka. Richard, po výseve aká nasleduje ďalšia operácia? Osivo musíme dostať do pôdy. To znamená zapracovať ho nejakým spôsobom, predpokladám, ľudia to robia často nejak hrablami alebo podobne? Áno, to je rentabilné len na malých plochách. Na väčších plochách potrebujeme tzv. Mrežový valec alebo zariadenie, ktoré nám ten výsev, ktorý sme vykonali, zapracuje niekoľko milimetrov pod povrch pôdy. Nesmie byť veľmi hlboko ani na povrchu. Osivo z povrchu nevzíde, vyzobú ho vtáci, z povrchu vzíde len burina a to, čo nechceme. Takže by malo byť niekoľko milimetrov podľa typu osiva pod povrchom pôdy. Jedna vec ešte sa často robieva, neviem, či je to správne. Ľudia po výseve to prejdú obyčajným, jednoduchým hladkým valcom. To asi nie je správne, pretože ten hladký valec, ak tomu dobre rozumiem, nedá to osivo do tej požadovanej hĺbky v tom podklade. Áno, hladký valec osivo nevie dostať pod povrch pôdy a naopak spraví nám problém pri závlahe, kedy voda nezasakuje do pôdy, ale odteká pri väčšej závlahovej dávke. Ešte sme mohli divákom pripomenúť, že ak chcú výsev rýchly a rovnomerný, je vhodné zapracovať aj štartovacie hnojivo. Je niečím špeciálne hnojivo, ktoré sa používa pri zakladaní trávniku? Je úplne iné než hnojivo, ktoré používame pri jeho bežnej údržbe. Obsahuje veľké množstvo fosforu, ktorý posilňuje koreňovú sústavu. Čiže môžeme aplikovať to hnojivo zároveň aj s tým výsevom, alebo je lepšie najprv vysiať, potom nahnojiť a potom zapracovať? Je dobre si to rozdeliť do niekoľkých krokov. Po tejto plejade jednotlivých krokov by mala nasledovať teda tá zálievka. Ako môže bežný človek, náš divák, poznať, že závlahová dávka je tá optimálna, že to nie je preliaté alebo je to suché? Je to veľmi špecifické, každý má pôdne a klimatické podmienky trošku iné, ale zjednodušene povedané, keď tráva začne vzchádzať, nesmie nikdy preschnúť. Keď je potrebné, polievame aj 5-6 krát denne. To znamená, že aj keď je napríklad priame slnko, čo sa za normálnych okolností už pri hotovom trávniku neodporúča, tak pri priamom výseve môžeme aj na plnom slnku normálne na to pustiť závlahovú dávku. Presne tak. 6 až 8 týždňov v optimálnych podmienkach trvá, aby sa trávnik dostal do stavu, kedy bude potrebné ho kosiť. Kosíme tak, aby sme odstraňovali približne 1/3 výšky stebiel. Obvykle kosíme na výšku 4-5 cm
na začiatku kosenia. Lebo normálna kosná výška, predpokladám, už je potom trošku nižšia, to je niekde okolo tých 3,5 cm. Zabudli sme ešte na niečo? Myslím si, že je dôležité spomenúť buriny, ktoré rastú rýchlejšie ako trávne osivo a nájdeme ich v každom type pôdy. Častou chybou je používanie selektívnych herbicídov hneď pri mladom trávniku. Až po 3 až 4 mesiacoch si môžeme dovoliť použiť takéto chemické látky, pretože malý trávnik je citlivý na ich použitie. Aby ich mohli poškodiť. Áno, mohol by ho poškodiť. Odstraňujeme vlastne burinu tým, že často kosíme, odstraníme asi 60 až 70% buriny takouto prirodzenou cestou. Richard, ďakujem ti za rozhovor.